Ahojte dievčatá, dobrý deň dámy. Takže musela som natočiť teraz toto video, lebo neuveríte, čo sa stalo. Dodávateľ mi dodal tieto šatočky, ktoré sú veľmi obľúbené a všetky sa vypredali a teraz dnes nám prišli. Takže musím takto narýchlo urobiť video, aby ste vedeli na celom Slovensku, Česku a kde nás sledujete. Ďakujem. Aké šaty sme dostali, tieto rozopínacie, ktoré všetci už poznáte, ktoré sú počité touto tenkou košielkou bavlnenou. Šaty sú mušelinkové, niekto to volá hodvábne a sú do veľkosti obvodu bude 120 cm. Je to univerzálna veľkosť, nie je to SML alebo tak, je to univerzálna. Proste takto sa to vyrába. Šaty sú super, akože aj na celý rok, ale hlavne teraz na leto, lebo sú veľmi tenučké, no ako hodváb, ako keby som ani na sebe nič nemala, proste ako Vánok. A dostali sme ich v týchto farbách, tak sledujte a foťte. Tmavo hnedé, sivé, tmavo modré, také žlto zelené, krásna zelená, keď to ešte neboli, úžasná modrá, čierne celoročné, žiadané veľmi boli a krásna zelená. Volajte, píšte na telefónne číslo 0903 550 720. Teraz sa nachádzam v predajni Heo, ulica Botová 5. V Žiline máme čiernu predajňu, Predmestská 60 v Žiline. Budeme veľmi radi, keď nás navštívite v týchto našich predajniach. Častokrát som tu aj ja a teším sa veľmi na vás. Ďakujem vám.